No, rozjebal som si nos. Krzínku kurvu. Ty cigánska kurva! Si mi povedala zhasni, ja som za potkou. Nos mám rozjebaný. Byte si rozjebem nos. Tento kurvo, cigánsko špinavú. Aha. Sem poď! Daj mi to zrkadlo, lebo ťa zabijem. Ča mi krv tečie furt. Hore mi tečie a viem, kde mi tečie, ty krava. No toto je piči. Kurvu vyjebanú, špinavú, cigánsku. Ešte nosov si rozjebal. Ty špina! Vyjebaná, olaska, najebaná. Vo vlastnom dome si nos rozjebem. Krz kurvu cigánsku, špinavú. No to, ak ja budem vyzerať vonku. Pozri, nos rozjebaný. Ča povedal som ho najebaj, som si nos rozjebal. Ty špina vyjebaná! Čak povedal som ho najebať, je som si nos rozjebal. Na bicykli. Načo som ja to svetlo zasínal. My tá kurva špinavá, to ti musí jebať podľa teba. Ježe to? To je kronta najebaná cigánska špinavá, skurvená vyjebaná. Špina cigánska vyjebaná. A bude ti do mňa jebať. Pozrite. Pani krv tečie, krzím tú kurvu špinavú. Poďme krv tečie. Ty cigánska špina, nože počkaj. Ty ani do roboty nepoješ, ty svinia. No, tak mi... Fúr mi jebe krv. Špina vyjebaná, nože počkaj. Ti hovorím, ty aj do roboty nepôjdeš. A krv, a furt mi jebe krv. A jebe ja tvojho boha cigánskeho vyjebaného. Ty špina skurvená vyjebaná. No počkajte. Aha, dávam ti aj puder a plný keľ jebe. Čo si tam mám najebať? Kokot? No furt, že nie, to preráža normálne srdce. Čík. No ja počkaj, ty špina. Ona sa smeje. No čakaj, aby sa dosmeješ, ty kurva. Ty sa dosmeješ, ty svinia vyjebaná. Ja krvavé, celé ruky mám krvavé, aha. Ty hajzel, cigánsky, skurvený vyjebaný. A do mňa ti jebe, že zhasni. Čo ja ti zasnem, počkaj. To umrzalo, že sa one. Neváži. Pozri sa. A jebe mi krv z nosa. Aha. A už mám celé ruky krvavé. No ja počkaj, ty kurva. Najebaná, ja ťa zabijem, ty. Ani... Zmizni odtiaľ tu radšej, lebo ťa zabijem. Ty špina. Skurvená. No pozri sa, krv mi jebe z nosa. A to krstu v piču. Lebo som zhasol a som za potkou. Ty špina! No pozri sa. Ach ty kurva špinavá. Čo si tam už mám daj? Kokot na ten nos? A to bol jej nápad, že zhasni. A som sa tam potkou. Áno, tak dobre.
Budeme sa podkýnať. A teraz si piču rozjebem ja. Špina, vyjebaná. Ono mi bude rozkazovať, keď ja mám na Tam som sedel. Tu som sedel. A ešte ti bude jebať do mňa. Kedy ja mám ísť spať? Špina, vyjebaná, čierna, kurvená, olačka, najebaná, kurviacka. Pozri, nos má rozjebaný, povedia som bol najebaný, ako kokos. Taká kočka pistila. Aj, kde som? Tomu šla? Aj, ty podumiem. Doma sa zabije.